Počujem a ty puzerák prijebaný. Máš iba králik, prosím vás, mi spraví, že si za dverami, že čakáš. Príde odpata, zahodí do zlata. Nevezme, čo o mne, to, čo vypráva. Moje meno je víš, prekované zo zlata. Moja plove bolata, tvoja piče mrzata. Príde odpata, ratatatatata. Mám tvrdú flow, počujem a ty puzerák. Rozprával si pičoviny o mne, že niekam pôjde urobím podoznačkovi ako Jordan. Všetky pičoviny zotrem ako Bob, no a plove úplne strop. Počujem a poď opíš môj kokos, flow na roh. Je to niečo ako netvrditeľné, moje svetlo temné. Za mnou iba minulosť temná, bolia ťa rebra. Kráčaš vedľa, dýcháš ako zebra. Tvoja piča je úplne non-stop jebla. Počúvam na tvoje keci, dokola tie isté veci. Dobre je veci, nepíše komenty, nechce vidieť vás. Daj mi, prosím ťa, pokoj. Toto je odkaz, veci idú bokom. Všetky kokotiny sú zase do to poríme, hlave našťastno môže ako motor. Sú tak s nami. Hop, hop. Raz, idem sa ďakoviť do záznam, to tak, že je vyvíjatá tu max. Mám o tvoju hlavu tlak, ide to slaviť nemusím. Klamať, ale reprezentujem seba a ne teba. Každý ho reprezentuje, no tak ako keba. Pozriem do sebe, tak ako kokain alebo meta. Je to vo mne niečo viac. Toto je freestyle, to zase dištanc. Ja žarím tak, nemusím zvíjať, to je to na benža, popri tom na hlave tlak. Je to tak, ty buzerantech, je to tak, ratatatata. A slove do zlata, príde odpata. Každá bitch má čest. Som z nejakého mesta, kde ty by si nevedel ani prespať. Ja som tam blúdil, ne, a blúdim tam aj dneska, pochop ma. Si buzerant, nehejtujem decka, ale teba budem hejtovať.